A strašne dobre to voňalo, tak som si nemohol dovoliť odmietnúť tento hotdog. Vyzerá skvelo, vyzerá to ako v reálnom rožku, je to voňavé, teplé. Tak vyskúšame, čo to je zač. Sme v Trnave. No, tak cesto, skôr niečo medzi pizzou a rohlikom. Ale v pohode, klasika. Euro 60 stal. Dobre, je to chutné. Podľa mňa môže byť. Je super, že je to teplé. Čerstvo pravdepodobne pripravené. Chutné. Možno troška vnútri, keby bol nejaký dressing, ketchup, horčica, neviem, či tam je. Asi ani nie. Ale inak je to fajn. Mi tam chýba nejaká omačka. Ale keď je človek hladný a chce si zajesť len tak niečo, kúsok, tak je to fajn. Tak zistujem, že pak tam nie je žiaden ketchup, horčica, nič. No to tam chýba. Keby aspoň hore sa spýtala, že ja neviem, nastrika troška horčici alebo niečo, strašne to tam chýba, inak by to bolo úplne že boské. Horčica, ketchup, paprika stačí a bolo by to oligo vyššie. By som dal 4 body z 5 len kvôli tomu.